Zdravíčko chlapci, ja vám ešte dlžím z breaku 45 Premier Case vylosovať krabičky, konkrétne 4 plechovky a jednu kartu Bretta Burnsa za San Jose, ktorá tam bola, tento tým, ktorý bol na rozlosovanie. Takže vylosovať kartu a krabičky. Čas 19.31, vidíte dnes 17.30 rokov po revolúcii. Tu nás mám všetkých 15 na 3 krát, to rozlosujem, takže 1. Vidíte, že nás je 15, 2, 3. Takto si to skopírujem. Takže kartu Bretta dostáva Michal Kubín, plechovku Peťo Šnírer, Martin, Tomášák a Dani Dušek. Takže chlapci, napíšte, či si to nechávate, tie plechovky, keď nie, posuniem ich ďalej v poradí. Takže dajte mi čo skoro vedieť, lebo práve balím, tak nech to mám vybavené čo najskôr. Videjko bude za chvíľu publikované. Takže díky, pekný večer, majte sa.